Áno, výborne, špak je to. Koľko má teraz rok? 10 mesiacov. No 11 už budú mať. Teraz. Áno. Fešák, áno. Áno, dobre. Tak. Výborný, super. Ty aj nejaký nábek skúsime? Čak to nemusíš na sebe uložiť. No môžeme, však ja to keď tak vyvážim už bol hlad, ale to ona si to mám vydá. Jasné. Áno. Čo má? Čo má? Výborný.